Dobre, Moon Knighta. Ja idem Ironmana. Ja nikdy ja si idem pre Centuriona už. A za chvíľku pre Lorda. Takže ja to jebem. Voldemorta. No. Vojeldorta. No poďme už. Tvoju mámu. Tá manka. Ukáž? Stark. Hen tam je... Ty kokot. Dobre, Hela ma rozjebala hneď, jak ma uvidela. Ja ju lomím, dobre. Si dolomil. Halus tá Hela, no. No a proste vypni nádher auta taký. To je dokčík a kokot. Kde si ty kokotí? Oni mi to hneď zničili, chápeš? Dobre, ani to nevyskočí. Chodička. Ja si tu počkam. Bal do piče s tým bakým. Sa nedá starý, veď to ide to normálne, ide to 400. To jedno zajebeš a 5 sa narodia. Tu ten jeblý Doktor Strange. Počúvaj, tak to oni sa jak nahylujú. Zle mi je. Doktor Strange kokočina, veď to tankuje a má to proste život, všetko to máš sa nedá, tá Hela je piči, nech to nerfne, to rozjebem. Baka, baky, Čak, ale nech ma healnú. Že sa chodí na spawn. Hej. Jebe. Jebe, videli to znovu spawnu a som skoro znovu. Teraz máme taký tým, ty kokodak. Kde sú? Pojebanci. Na Doktor Strange hore, jak kokotek. Starý, tak som ich tu vybil, ale proste nič. Ty si dobrá Díky. skurva cigánska, vyjebá. Volám pod sebu na teba. Aj, takto sa to robí. Nedá sa zabiť ten Doktor Strange, veď on má furt ten 800 štít, jemu to už jebe. Pomôžte mi niekto s tým Strangeom, či akože vy máte pičky s tým? Máme piči. Vy som si všimol. Dobre, obsadzuje, nevyprávaj. Zadu mi ide a on sa zás vyhealoval. Pomo, ale vy ste jebli. To čo sa mi deje? Hej. A zás je za mnou, ty koko. Mi je na piču. Takéto hry. Kurva fix. No, tak ja som v takej piči. Ja si tu počkám. Ja nepočkám, tak... Dobre, ja som zahnutý žúta. Hela je tam vzadu, bracho. Dobre, Hela mi zjedla. A Strange je tu. Zeb to kokota. Piču rozjebne kokota, ja ti jebem jen toho slabého pičusa. Helu treba... Kamoško, mohol som sa zaseknúť. Nemôžem, ona zase dala ultimu, tak kurva. No. Zás ide po mne. Hela dead. Nemôžem, ide po mne Spiderman. Peter Parker, vypadni odo mňa. Lebo ti zabijem. Peťo Burger? Je po tebe. Všetko mne Manko Bena, že piči. Tu je tá kurva, myslím. Spiderman down. Dopo mne! Piča vyjebaná ninja. Korytnáčka. Nedá sa. Jaj. Ne, to tu sa spavnujeme, práve. Kdeže ste? Zás je tu pri mne. More, Parker.
Nie, piče do laboratória. Zoberiem do piče hento, čo má na chrbte tú kokotinu. Hela, ide po mne, pomoc! Zošaria zozadu! Bracho! Taký demičke za tú ultinu, však to môžeme zmazala aj one. Handru. Počúvaj, ten jeho štít ešte raz mi zruší tú ultinu, či tú abilitu, tak mu rozjebem piču tomu doktorovi Strangeovi, už mi jebe nervy, fakt. Ale on to je nezabiteľné, kamoško, to my tu dohodneme 4 a má furt ten štít normálne plný, furt. Máme Ankyle do smrťa. Hello down. Nezabiteľný, normálne nezabiteľný čas. Stačilo byť tak málo. To vie hrať? Ale piču vie hráček, on má furt štít, jak to máme furt štít, čavo, normálne. Tam tá kurva vyjebaná. Už tam je šark. Počúvaj, Spider-Man nepomene, help me. Zajebte Petra Parkera. Ale henta má ultinu, tak kurva. Po mne ide Spider-Man. Pál do piče, ty kokot. Normálne nahonený na mňa. Down. To Strange Appear. No. Ale starý, ja mám normálne ešte vylepšené útoky a normálne mu dávam nič mu nebereš. To len mi je. Ale jemu nič nebereš, kamoško, on je normálne, to je nezabiteľné. To sa aj pojebať môže. Pojebaj len prázdna sa a to si dojebal. Však ani čisto to radšej nebude vyťahovať, lebo ako... To rozbolí hlava. To teraz nie. Okoť ti vyjebaný. Už ide. Hela ide po mne. Ale kokot. Jeb. Niekto. Som ich tam rozobral. Piči, dobrú, to som dal normálne zabiť. Je tu. Zajebal som helu. Ja healera som im odjebal. Spidermana som rozjebal. Táto piča štítová. Ježiš, ale keby mi dal aspoň heal ten kokot. Máme ju, chillec hráč. Ebe. To vyhráme na pôvodu. Nemajú šancu už, to sú piči. Už dohrali. Dorepovali takzvané. No, dorepovali, ale... Kde sú tí neuhedi? To Moon Knight kľúče skúša na mňa. Len som to jebol. Si ich takto si ich rozpičili. Bomboklad! Počkaj, aký Iron Man po mne. Piče helu som si nevšimol, že je Áno, krík. Iron Man do Iron. Nie! Nie, tam trošku one. Oškrapná vajíčka, ak sa hovorí. Maternicu. Maternicu, no. Behold! Nedá sa. Vyjebaný Iron Man. No, tak kamoško. Ebe. Nič som to dojebal. No zabili, no. Celkom aj neviem. Kempiť, už to vidím. No jasne. Hej, idem dozadu.
Zedli vajca. Takzvané backdoor. Torti letí. Čo to... To nie si ty? Á, torti letí, veď hovorím! To replay detke musím sa pekne nevyjebal. Čak som tam vyjebal troch, čo chceš? Ja som na teba nekúkal, čo mňa zaujíma na to. Tak hovorím ti, odzadu ti ide ty kokoda, normálne. Však ale mňa sa ani nechytil. Ja som v Chile. Posledná hra si bude, Jasne. No nie je jasné, ale áno, starý. No ešte povedz jednu plánku tento do rok, kamery. takú mu to dám. Je drbel vyjebaný. Ideš do piče aj z masteru. Počkaj, tento dikerestiak, akože čo tu on nevie. Lunajta priešla. Dobrý lag. Lunaj down. Dobrý lag. Ich tu vycmulám všetkých. Čo hej, ty prostitútka. No a poďme tu tak. Ešte tu niekde chodí ten šašlik. Nevadí, máme kedy. Si robíš piču, že čáva s Wolverinom rozjebe normálne toto. Normálne ho rozjebe do piče toto. Nie, došli no ne. Piča. Dobre, rozjebali ma. Thor dostal takzvanú otcovskú. Dobre. Dobre, healer KO. Moon Knight KO. Ja som nemal hento, že by som odišiel. Kúrnik. Kokodon tu lietá jednú. No poď sem, ty Ludra, kde si? Down. Postav sa na... Išla domov. Ukáž sa, ktorý si. O čo sa ti jedná? Kokot hnusný. Dovidenia. O čo sa ti jedná? No toto sa mi jedná. No toto. Ja to nebudem čekať. O čo sa komu jedná? Ježiš, na mori. Amorik mi zjedol. No čo je? Krustík. Aligátor zomrel. Mohla by ma healnúť tá pičana. Joj. Healni ma, ty Fieldska. Dobre, valný muž. Ja valím. To healera sa im snažím vyjebať.
Neviem, pomôže mi to jedno s tým Thorom, lebo ako ja to budem tak 2 týždne. Idem na teba. Easy. Nice, no. Easyčko. Skúšam sa na Iron Man. Čo je mám? No normálne má nervy na Do mňa. Iron Manova. Samozrejme, kto iný ako tento prašík. Zvaná výžera úžera. Som dead, kurva. Aj. Máš tým čo? 3, 1, Čo, pohodička, ideme. A ešte 3 minútky na push. tak. Ježiš, jen ta použila ultinu. No, už Som mohol zabiť. Teraz keď mám ultinu starý, tak všetko. Nie, som nemal hen. To fakt. Just Jury Executioner. To ti nepomôže moja. Ani tebe to nepomôže Iron Man. Easy. Pekno. Oj, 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 oj. No čo za tie výžery, kamoško. Tebe jebe Si tvojim vôbec. damageom ešte? Sa už bláznil. Riešil aj takého chlapca z Oravy, že Adam Kupčík, strechár, Čingle. Adam. Jaj. Ty si ty piča zmizla. Nie, také som to dobre zmazané. Kam zmizla? Choj mi do piče. Tak som padol z mapy. Strašne laguje. Zle mi je. To nedá sa zabiť, to ja neviem. Kam furt uskakuješ, ty marha? Bože, on má mňa, ježiš, tej piču. To je odkiaľ? Aj, bože môj. Odtadiaľ. Toto zázarajak. Už to je do opiče s týmto vlastným čičkom. Už chce mať toto nabitý on. Ultinu a ne ich tam rozjednem. Nehovor, počkaj, nejde z boku niekde. Ne, hela tu je.
Pomoc niekto. Tebe jebe tá hela, čo má za damage? Čo ona mi jebla hlavu a ja som bol na šupu mŕtvý. Excellent. Helubra. Bohužiaľ. Extrém. Na piču hra. Aha. Useless as fuck. Však má 0,3 čo vypadalo. Čiže feťak. Ale jak ma môže tráfať? Aimbot. No, dobre. Ale nech idú Má do tu punishera, pápečka. matky piče. Ebe. To je hraja kokot. Neznašam to. A ten Sumarhu rohatu, on musí mať aim jak kokot. Čo je strange? Čo robíš? Nedá sa to, starý, veľmi sa hýle, piče. Čak, lebo my máme čo? Mŕtvych kokotov. No veď jebe vám toho Strangea už príšte. No vy utekáte a nikoho nezabijete. Faknú sme aj zase. Dobrá hra. Tak sa lovíš, vieš? Pohodička. Dosť dobrá, ako ja som si užil. Jebička. DPS and DPS. Oh. Pohoda? 0,5 čávo mi tu ide vyprávať normálne. Ja si blázen. Koľko nahiloval? Po piči heal mal kamaráde. Excellent. Ideme ešte? Čak púšťam hneď ďalšiu. To si sa zbláznil. A pekné tie mapy urobili, ako je ten strom, tiež to povedal. Piči sú. Akože pekné, To je to správne. dobré. Celku naložené Aj. sú tie. Aj na tie nápiču grafiky ešte na medium to mám a celkom dosť dobre to vyzerá. Jajajajajaj. Aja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 j
Opa, čo to? Ja ich dostal. Bágaňa. Fú, tak... Oni ani nevidú. Nie. Oni ani nevidú. Lagy mám, to mi to nekresne malo. Či to oni nič, to oni si tu zbavili. On aj skončil. Nemal tie rakety tak boli. Ja to jak ich tu mážeme, si blázen? No, dogrutoval to. Aj ty si dogrutoval. Jak ich to Pohodička. rozbíja. Taká povodička by som povedal.
To nemajú čo, už to z piči. To už ani nevidú. A možno aj. To oni už kariérou profi hráčov sa môžu rozlúčiť. Čo ti jebe? No strašné strelby. Ježiš. Tebe jebe, tak toto je strašné. Však to za 3 minúty, však to je... To divnú podľa mňa, to nemôžem. Ja by som to psychicky nedal akože. Postavené k tomu. Chudáci. Ďakujem. Ešte ma vyzdvihol ma. O piče. Rozjebal ma. Nemal som heal. Strašne dostávajú. Už sa valím. Sorry, to je strašné. Tárky. Z boku. Neviem, odkiaľ som niekde. A nevidú von, chcem ich tam zautiť už. Však to sa nestíha ani lednúť, ale už má už sú piči. Nedá sa staviť. To sú dementi. Kamoško, toto je strašné. To je strašné, však to je... To ti jebe. Aha, už sa vskopili. Skúšajú, nevydalo. Piču sa vskopili, však slovo. Zomrem. Nie. To nehovor mi, že to pušnú na posledných 12 sekúnd. Nemám nárok na to. No ako je celkom pohodička. Dobrá hra.